Dobrý deň, nachádzame sa na Lisej na free weekende jazdenia. Maješ zadarmo ide lanovka, chápete, zadarmo. A v dnešnej dobe nič není zadarmo a je to za cenu, že tu je 1 500 000 ľudí. Ideme po shady traily, tam predu je Kupko s Jurkom, zadu je Sebik. Áno, ukáž, daj turbo. Točí ma telka. Môžem sa spýtať do telky, že idem dobre rovno? Idem dobre, Robo? First round of the day. Ale to bude trošku slick. Dneska. A možno po obede ani nie. Svieti slnko. Light bomb. Hej, poďme to rozorať nazad. Ukázať dominanciu. Pozor, strom! Strom! Trail čistý! Môžeme ísť. Ako sa to šmíka? To je teraz. A ďakáško sa šmíka. Dosť. Hej. List? Eukalypt. To je mača, daj sebe. Mača. Inside.
Dobre, na pole nie je nikto. Takže nikého nezramujem. Mne tancuje zadné koleso momentálne, musím fixnúť. Hrozné. Čo si? Do jakej strany mám doťahovať špice? Nedoťahuj. Nie? Však pôjde pomedzi kamene. Neurvem. Za prečo by si? Za prečo voziť neurvať koleso? Díky pekne. Není zač. Hej. Ráda do života. Shoutout pre školský samosprávny kraj. A toto špičkové lyžáčko. Super. A ja som dostal. Aj cukrík, aj lyžátko. Jak sa ti zatiaľ, Jurko, páči? Čo? Jak sa ti zatiaľ páči? Dobre, ale dlho sa čaká. Dlho sa čaká, nie? Hej, a malo udržané celkom traily. Nevadí. Traily sú v špičkovom stave. Ale ten, čo sme išli teraz, tak bol dobrý. Výborný. Dosť. Bicykla. Highline. Trošku skeči. Odkedy tam sú nové dreva. Marek porobil. Mohol som práve prekúsiť list. Matcha latte trail. Celkom dobrá jazda. No, a tieto dlhochvíľne lanovkové chvíle si kratíme otázkami pre Kubka. Takže máme na začiatok, že Kubo, Nora Mojsejová alebo Braňo Mojsej? Braňo Mojsej, kvôli tomu, že má rád lyžovanie. Potom? A je frajer. A hlavne, viete čo, šťastne žijem a abstinujem. Presne. Otázka číslo 2. Čo by si dal radšej? Kombucha alebo matcha latte? Fú, to by bola skôr hodná otázka na pánu kolegu. Ale povedz. Ja by som asi si dal radšej kombuchu. Výborne. Čo by si kúpil ako investíciu?
Labubu alebo srám brzdy? Labubu. Jednoznačne. Dobrá odpoveď. A ešte ďalšia otázočka, že či by si radšej spápal akože rezeň alebo vypražaný syr s hranolkami a tatárkou? A rezeň čistý? Rezeň s tými popučenými zemiakami, s kašou. Fú, asi skôr rezeň od babky. Hej, rezeň. Výborne, ďakujeme za rozhovor. Os. Aj bože. Uj. Zapí sa tak. A toto treba ale pocáhnuť. Však chodem poď, alebo čo? Pohode? Trošku hit. Hop. Hej! Dobre? Hej, pohodinda! Čo? Robo, dobre, idem rovno! Kopky sú trošku mäkké. Nechaj tento nič moc. Zde mám zvyšok partie. Takže ideme domov a tu je pán vedúci, tam ťa vidno zrkadlo. Domov na burger ideme. Máme návštevu z Rebúcej Veľký šariš. a Golden hodinka. No a máme návštevu z Rebúcej, takže ideme včas na burger, ale pár neznáme, že cestu alebo co, alebo jak. Si povedal, vtačík nám ostal, oblak. A im zavoláme. Dobre. A tak. Sedlo? Jak hodno, niečo. 5 jazd, akože tako som viacej. Akože, koľko sme tam boli? Tak sme tam boli? Dlho. Tak 5 hodín, 5 jazd, Dlho, no. no. Takže, také kus biedné, ale pojazdili sme. Jaké by sme šľapali až na to šľapanie. Hej.
Tundra by viac potáhla. Tundra by viac poťahla. Jeden hitnutý strom, 2 kreše v jednej jazde som si dal, ale ináč dobre. Shoutout a Starky. Na budúce bereš Tundru. Kubo, kde máš druhú väžu? Kde máš druhú väžu? Vajčiska mu správne. Ale kde spadla druhá väža? Ja je to už 2001. Ešte dnešok by som ukončil tak, že som dal šrápnel na dirtoch. A som to vyšraploval. Hej. Bol som toho svedok. A A Sebik čo? A ja som vyšrapoval ram. To je ono, poriadne moves. Tak. Počkaj, ja teraz povie drop. To je ono.